Velikán slovenskej poézie Pavol Orsák Hviezdoslav má už aj v Kežmarku svoju sochu. A to priamo pred Evangelickým líceom, kde študoval. Hoci bol vzorný žiak, zopárkrát sa prehrešil voči školským mravom a svoj trest si musel odsedieť v malom školskom väzení. Ukážeme vám ho. Málo kto vie, že za týmito dverami sedel aj Pavol Orsák Hviezdoslav. Presne tak. Dokonca nie jedenkrát, ale trikrát. Študenti si v tejto malej izbičke bez svetla a bez okien trest neodsedeli, ale odstáli. A počúvajte, za čo tam zatvorili nášho slávneho básnika. Dvakrát dostal prakticky toto väzenie za to, že prišiel neskoro do školy. To by sme mu vedeli tolerovať, ale ten tretíkrát sa pobil s miestnym pedelom alebo školníkom, ktorému vylial na hlavu krčach vína. Hviezdoslav chodil z Kubína do Kežmarku pešo, a to dokonca aj v tuhých zimách. V miestnej historickej a vzácnej knižnici nám ukazujú jeho vysvedčenia z roku 1870 a toto je školský poriadok, ktorý platil v čase jeho štúdií. A bod 27 hovorí, nech sa zdržuje fajčenia fajky a cigariet, prihliadajúc k mladému veku, pretože je to škodlivé na dušu i na telo. Básnik bol stúpencom triezvosti, ale fajčiarskému zlozvyku sa neubránil a aj na soche, ktorú už bude mať pred líceom, je zobrazený s cigaretou v ruke. Něco jako herec se seznamuje se svojí postavou, tak já se seznamuju se svojí sochou. Iniciátorom myšlienky bol tento muž a krvavé sonety boli aj vďaka nemu preložené do 33 jazykov. Kopie se dala do královny Elizabete II., šéfa OSN, prezidentům Boris Johnsonu a ty byli všichni nadšení. Socha je podľa jeho slov v Kežmarku na tom najlepšom mieste. Absolutně. Tady se zamiloval, tady pozoroval kyšasonky. Z Kežmarku Maja Pavlíková, televízia Joj.